Čaute ľudia, to bude teraz taká krátka informáčka. Teraz a ideme urobiť, je to krátka informáčka, že budem dlhšie začať videa a keď bude nejaká, keď budem mať 10 odoberateľov alebo 10 lajkov v jednom videu, robím asi také 30 minútové video. A so Spyom. Budem natáčať s Spyom a s tým Katkom. No a to bude toto. Dúfam, že dobre. Dúfam, že ma podporíte lajkom alebo dačo. No dúfam, že budem dobre natáčať a tak. Teraz som dal nové video a teraz si púšťam Spy také jedno. A ideme. Tam budem natáčať. Dlhšie videá. Potom vy mi napíšete v komentároch, aké mám natáčať videá, ako let's play myslím a tak ďalej. Dúfam, že budete moje video kúkať. Som videl v komentároch, aké ste mi dávali spam. Ja sa to povie, spam, no. A ďakujem, že ste ma podporili a už mám jedno video tam a tak ďalej. Takže to môže byť všetko a idem to dať do YouTube a ideme. Dovidenia. Čaute. Dovidenia. Dobre, čaute.